Nejde o žiadnu reorganizáciu, ako tvrdí minister Eštok, to je len taká retorická finta. V skutočnosti chce rozprášiť NAKU, aby sa už nevyšetrovali korupčno-mafiánske kauzy s politickým pozadím. Nesedí ani jeho argument, že NAKA je prebujnená a že tam nemá kto pracovať. Za tento útvar hovoria výsledky, a to je 130 obvinených a 40 pravoplatne odsúdených bývalých nominantov strany Smer alebo nominantov z tejto éry Roberta Fica. Inými slovami ide o to, aby Fico, Kaliňák, Gašpar a spol. Si zabezpečili beztrestnosť. Na veky a nikdy inak. Som si istý, že rozprášená NAKA už nikdy nevyšetrí ani také kauzy, ako je podozrenie zo spôsobu nadobudnutia majetku Robertom Ficom, konkrétne jeho byt.